Čo sa stalo vo svete 29. a 30. júna? Francúzsko. Červení škriatkovia nad Alpami. Taliansko. Bleskové povodne spôsobené prívalovými dažďami v regiónoch Piemont a Valle d'Aosta. Obrovské krúpy vo Forno Canavese v Piemonte. Švajčiarsko. V kantónoch Ticino a Valais spôsobili silné dažde, povodne a bahnotoky. Guatemala. Dážď zničil most v provincii Šutiapa. V oblasti Antofagasta v Čile došlo k zemetraseniu o sile 5,2 stupňa. Sopka Villarrica je aktívna. Zemetrasenia o sile 6,1 a 5,3 stupňa sa vyskytli pri pobreží Peru. Mexiko. Povodne v mestách Chimalhuacán a Tlahuac. USA. Vodná smršť v Estero Bay, Florida. Indonézia. Erupcia sopky Dukono, Malajzia. Masívne záplavy spôsobené silnými dažďami v Penampangu, Sabah. India. Blesková povodeň v Bikaner, Rajasthan. Čína. Povodeň v meste Zhenyuan, Queichou, Turecko. Lesný požiar pri Kusadasi, Aydin, Rusko. Prachová búrka v Kyseljovsk, Kemerovská oblasť. V Čelabinskej oblasti sa rieka Kamenka v dôsledku silných dažďov vyliala z brehov. Hurikán Beryl dosiahol 4. kategóriu a blíži sa ku Grenadínam. Čo sa deje s naším domovom? Ako môžeme Zemi pomôcť? Všetko závisí od každého z nás. Každý z nás má v sebe obrovskú silu a keď sa spojíme, 7-krát sa násobí. Preto spoločne požadujme vytvorenie Centra pre výskum klimatických zmien. Šanca je obrovská, stačí hovoriť, zdieľať toto video, nahrať na vaše sociálne siete a povedať o tom priateľom. Spoločne môžeme dokázať mnohé, stačí mať rovnaký cieľ – prežiť.